Drahá chyba pri automatizácii bytu na Airbnb. Na tomto nikdy nešetrí. Práve finalizujem byt určený na Airbnb a rozmýšľam nad automatizáciou príchodu, prístupu pre hostí. Prvá myšlienka bola, že vyberem smart zámok, taký obyčajný 5-6 tisíc, dostupný na Alze. Našťastie môj správca, ktorý má s takýmito vecami množstvo skúseností, ma varoval. Bacha, tieto zámky nahradzajú pôvodné svapky a v momente, keď sa ti niečo na tom pokazí, či už motorček alebo nejaký mechanizmus, dojdu baterky, si v prdeli. Nepomôže ti ani kľúč, nepomôže ti ani PIN kód. Bohužiaľ, fábka častokrát zamrzne a neostane ti nič iné ako vyraziť dvere. To znamená, že máš nasratých hostí, zničenú zárubňu, pravdepodobne aj zámok a dvere, a musíš riešiť problém. Aké to má riešenie? Namiesto zámku, ktorý nahradza tvoju fabku, som vybral systém od spoločnosti Nuki. Je to taký zámok, ktorý sa inštaluje z vnútornej strany dverí na kľúč, ktorý je zasadený v zámku a nahrádza pomocou motorčeku mechanickým pohybom otočenie zámku. Pokiaľ aj ty rozmýšľaš, ako ušetriť a ako to urobiť najlacnejšie, nie vždy sa to musí vyplatiť. Radšej zainvestuj 5000 korún naviac a maj kľudné spanie a funkčný systém, ktorý dlhodobo dobre bude slúžiť. Daj mi vedieť, čo si o tom myslíš ty.